Teraz veľký pozor dávajte, čo vám teraz ja poviem, tu nemám veľa času. To tie trabanty a agregáty, čo sú dnuka, to píly, budú aj toho roku tu na letisku. Na letisku. Preto si dávajte pozor, keď pôjde nejaký tuningový pežotkár, veľké a rádajte na neho. Lebo to sú to tí šráci, čo tému rozumejú. Takže... ma? Počúvaj, Púkel sa ma pýta minule, aj s Tukanom, že? Počúvaj, Buchta, a ty vieš, čo je klavír? Ja hovorím, že ty nevieš, čo je klavír, ja viem, čo je klavír. Nevieš, vytuningované čambalo. Na tuningovom zraze tam by som mal byť, alebo aj nebyť. A to, že tam nebudem, to není preto, že by som nechcel, ale nemôžem. Takže vás všetkých pozdravujem a uvidíme sa a upočujeme sa tak, kde inde, more, nerob ma Chápeš? Počúvaj, štácik mi tu hovorí, nemáš kľúčik na koleso, treba mi odmontovať koleso a zastaviš, štác, otvorí na Mercedeske. Pozera na mňa, tá šak, ty čo za kolieska máš? 14, 13, 22, 25, koľko máš roky? 22, no to taký kľúčik mi treba. Hej, na tvoje ústa chore, ty. A čo si? kde je sa akcia, čo tuning zrazie sú, čo šáci mu výfuky majú toto kolesa. Vieš, čo je vytuningovaný klavír, more? Čembalo. Na ústa ti poviem pravdu. Taká vec je, že nebude bungee jumping, bo minulý šát skočil z bungee jumpingu a prepadol z tretieho do druhého ročníka, more. Vieš, čo zrobil? Robil ústa na učiteľku, bungee jumping skončil, nic z toho nebude. Pani Zlatá, počúvajte, dovolte šácom bungee jumping. To čo je? Je nejaký problém. Šáci, čo majú toto aktivity, motorky, čo sú pretekačky, to všetko orlajde, ale toto, čo tam bude na letisko, Zomre ti život na balkón na ovi fuky 350 cm. Aaaa! Tu je papagaj, more medzi nami, tu, keď rozprávam to tie veci, papagaj lieta tu. A on je tiež vytuningovaný, netaké také barvy má. Žltá hlava, modrá prilba. Modrá prilba, skanárika noha. Počúvajte ma sem. Tuningový zraz, to je pre šácov, čo vedia, čo sa s plynovým pedálom má robiť. Nikon, máme, majú tu šáci papagája, čo vytuningovaný je. Lásku robí každému, kto je, bo nemá čaju nerobí, čaju z lásku z ňou nerobí. Tak ten papagaj sa volá dvojliter GT. Papagaj, dvojliter GT, aj tam bude tam. Ja tam nebudem, ale on tam bude. Buďte tak americký. Mm -hmm. Dobre. A zátvorečná hláška. A keď skončí tuningový zraz, tak potom, sa nie, že sa dá to z vás zraziť s takým druhým, more. Pomaly chodiť. Bo keď to, kto chodí pomaly, ten nechodí rýchlo. No. 13, 15, to tuning je toto, čo na aute sú výfuky, meter, čo trčia z neho, to te ventíly, čo z neho klepajú, vie, to te veci, a spoilere, tlmiči, ona volanty, to te ABS-ky, dph toto všetko. Chápeš ma? Toto sú to tie tuningy naozaj, sne A na záver vám zaspiam pesničku. A či na vlevo vysoké Tatry, buďte také dobrí.